Je, že nemám rada, keď ideš autom v noci. Musím sa ešte dnes vrátiť. Musím zariadiť nejaké záležitosti v meste, drahá moja. Dobre. Diana. Áno? Si v poriadku? Chcem povedať tu na haciende. Prečo sa ma na to pýtaš? No, pretože som chcel vedieť, ako sa ti darí, ako vychádzaš s Donom Alejandrom, ako sa k tebe správa a či... Nie, počkaj, poznám ťa. Za tou otázkou je niečo viac. Totiž Don Alejandro hovoril so mnou o tebe a o tom, čo k tebe cíti. Aha. Pozri, drahá moja, ja sa nechcem pliesť do tvojich záležitostí, ale si moja dcéra. Bojím sa o teba, môže ti to ublížiť. Nechcem, aby si kvôli takému vzťahu trpela, drahá. Ocko, prosím ťa, počkaj. Musím ti povedať, že aj ja sa obávam, pretože viem, že je veľa vecí, ktoré nás môžu rozdeliť. A bojím sa. Aj keď sa to nezdá, bojím sa, ale nie Dona Alejandra, pretože viem, že je dobrý človek a viem, že je ku mne úprimný. Bojím sa, pretože je veľa ľudí, ktorí to určite akceptovať nebudú, vieš. Diana, chceš mi povedať, že príjmaš lásku, ktorú ti ponúka? Ak sa ma tým chceš opýtať, či som zaľúbená do Dona Alejandra, odpoveď je áno, ocko. Aj keď viem, že si to musím premyslieť. Dcerka moja, nech už bude tvoje rozhodnutie akékoľvek, nezabudni mi to povedať, dobre? Vieš, že som tu, aby som ti bol vždy oporou. Vždy, drahá moja. Ocko, si najlepší človek na svete. Don Pedro. Áno? Ako sa darí? Ako sa máš, Pablo? Don Pedro, som rád, že som vás zastihol pred odchodom. Pretože chcem s vami hovoriť a som rád, že je tu aj Diana. Ale pravda, že, Pablo, ako ti môžem pomôcť? Don Pedro, neviem, či vám Diana už povedala niečo. Pablo, prosím ťa, toto nie je vhodný okamih na Toto je debatu. vhodný okamih, Diana. Chcem hovoriť s tvojím otcom. Don Pedro, ako muž s mužom. K vašej dcere cítim niečo výnimočné. Páči sa mi a bol by som rád, keby sme boli viac než len priatelia, rozumiete? Nie, ocko. Myslím, že bude lepšie, keď už pôjdeš. Choď už, je neskoro a cesta je nebezpečná. Teraz sa nemôžeš rozprávať s Pablom. Neskôr ti zavolám a vysvetlím. Ale dcerenka, totiž ja... Pozri sa na mňa. Dôveruješ mi? Áno. Dobre. Mám ťa veľmi rada. Choď už. Pablo, porozprávame sa potom. Dovidenia. Nepôjdeš nikam, Diana. Už mám dosť toho, že sa mi vyhýbaš, takže sa porozprávame a to hneď teraz, áno? Dobre. Pretože na to nebol čas. A kedy teda bude? Prečo mi nechceš dať šancu, Diana? Odpoveď, pýtam sa ťa na niečo. Pablo, to stačí, prosím ťa, som veľmi unavená. Nemôžeme sa porozprávať inokedy. Diana, položil som ti otázku. Prijímaš moju lásku? Áno alebo nie?